Očarenie. To je názov výstavy obrazov humenskej maliarky Anny Šimkuličovej. Publicistka, výtvarníčka a organizátorka výtvarných, umeleckých a spoločenských aktivít sa svojej tvorbe začala seriózne venovať po roku 2000. Po dobu 8 rokov študovala na súkromnej umeleckej škole Andreja Smoláka, kde získala základy kresby a maľby. Najviac inklinuje ku kolážam, no rada siaha aj k olejomaľbe, ako kresbe suchým pastelom, kde sa venuje najmä krajinomaľbe a kvetinovým zátišiam. Tie koláže prvýkrát asi pred 100 rokmi Picasso už použil a on vtedy mal taký zámer, že určitú plochu vyrieši, nahradí niečím iným. Ja v takom dobrom pomyslení som si myslela, že si tú prácu zjednoduším, ale som si skomplikovala. Pretože v momente, keď sa pustíte do takej práce, začala sa vlastne tá tortúra, že jedno bolo pri malé, druhé bolo pri veľké, ako z malého urobiť veľké, ale zároveň popri tom, že sa pustíte do toho dobrodružstva s nožničkami, musíte aj niečo vymyslieť, takže že pri tých hrách ja ako novinárka a rada píšuca aj čítajúca, tak som si stále tie príbehy nenapísala, ale vyskladala. Jej koláže nie sú prvoplánové. Vyžadujú si zastavenie sa a hľadanie zakódovaných odkazov. Anna je jednou zo štyroch zakladajúcich členiek občianskeho združenia Podvihorlácká paleta a svoju tvorbu prezentovala na viacerých kolektívnych i autorských výstavách doma i v zahraničí. Poslednom období cez tie naše aktivity čoraz viac sa venujem alebo sa snažím maľbe, aby som si zase možno vláčila nejakú prácu, ale